Vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu vám ukážem, ako zamknúť bootloader na mobile s Androidom. Teda keď váš mobil ukazuje takúto hlášku pri zapínaní: Your device software cannot be checked for corruption. Lock the bootloader. Teda chyby na softvéri vašeho zariadenia nemôžu byť skontrolované. Zamknite bootloader. Najprv si do počítača stiahnite a nainštalujte ovládače ADB, Android Debug Bridge, ktoré nájdete v odkaze pod videom. A stiahnite a nainštalujte si program Minimal ADB and Fastboot, pomocou ktorého budete zadávať príkazy do mobilu cez ADB Android Debug Bridge. Je potrebné ísť do možností pre vývojára, ako na to sa dozviete v ďalšom videu, povoliť odomknutie OM, povoliť, ďalej zapnite ladenie USB, povoliť ladenie USB, OK. Pripojte mobil k počítaču, povoliť ladenie USB, OK. Spustite program na ovládanie cez ADB, zadajte príkaz ADB Devices. Vypíše sa zoznam pripojených zariadení na LG G6. Zadajte príkaz ADB Reboot Bootloader. Mobil sa reštartuje do bootloaderu, do Fastboot menu. Zadajte príkaz Fastboot OM Lock a zablokuje sa bootloader. A mobil sa zapína bez hlášky. Ďakujem za sledovanie videa. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zdravia z Patrist. Čaute. Keď sa po napísaní príkazu Fastboot OM Lock zobrazí hláška Waiting for any device, teda čakanie na nejaké zariadenie, tak je potrebné nainštalovať ovládače ADB Android Debug Bridge, ktoré nájdete v ďalšom videu.